Zdravím vás. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá bude, a to mi verte, každodennou súčasťou ošetrovateľskej praxe – diabetes mellitus. Naším cieľom je prejsť si to pekne od základov, od toho, čo sa deje v tele, až po úplne konkrétne kroky, ktoré sa očakávajú od sestry pri pacientovi. Bude to taký komplexný prehľad, aby sa nám pekne spojila teória s tým, čo nás čaká v reálnom živote. Dobre, tak poďme na to. Toto je naša dnešná osnova. Najskôr si povieme, čo to diabetes vlastne je. Potom si ukážeme, že nie je diabetes ako diabetes. Pozrieme sa na dva hlavné typy. Prejdeme si príznaky a diagnostiku, teda ako na to prídeme. Potom sa vrhneme na liečbu a prevenciu. Nevyhneme sa ani rizikám, akútnym aj chronickým. A na záver to najdôležitejšie pre nás, aká je úloha sestry v celej tejto skladačke. Takže začníme pekne od piky. Aby sme pochopili, prečo je diabetes taký, povedzme, zákerný problém, musíme najprv pochopiť, ako funguje metabolizmus. Viete, celé je to vlastne o rovnováhe, o takej jemnej hre medzi jedným kľúčovým palivom, glukózou, a jedným absolútne nenahraditeľným hormónom, inzulínom. A tu sa dostávame k jadru problému. Tým slovom, okolo ktorého sa všetko točí, je hyperglykémia. Jednoducho povedané, príliš veľa cukru, teda glukózy, v krvi. Predstavte si to takto. Glukóza je super palivo pre naše bunky. Ale aby sa to palivo dostalo z krvi, kde pláva dnu do bunky, kde ho potrebujeme, potrebuje kľúč. A ten kľúč sa volá inzulín. No a pri diabete presne tento mechanizmus zlyháva. Výsledok, palivo zostáva v krvi, kde pomaly, ale isto škodí a bunky paradoxne hľadujú. Je to ako stať pred plnou špajzou, ale nemať kľúč od dverí. No a keď sa na to pozrieme cez oficiálnu definíciu, tak táto hovorí jasne. Diabetes mellitus je chronické metabolické ochorenie a to slovo chronické si prosím počiarknime. Toto nie je chrípka, ktorou vyležíme, toto je stav, s ktorým sa pacient učí žiť celý život. Všetko je to o tej spomínanej hyperglykémii, ktorá vzniká buď preto, že inzulín chýba, alebo preto, že nefunguje správne. A len pre predstavu, aby sme mali nejaké čísla v hlave, zdravý človek má nalačnú glykémiu tak medzi 3,3 a 5,5 mmol na liter. Dobre, a teraz prichádza niečo absolútne zásadné. Je obrovská chyba hádzať všetkých diabetikov do jedného vreca. Diabetes totiž nie je jedno ochorenie. V skutočnosti sú to minimálne dva úplne odlišné príbehy. Hovoríme o diabete jedného typu a druhého typu. A vedieť ich rozlíšiť je, a to nepreháňam, alfa a omega. Od toho sa totiž odvíja úplne všetko. Liečba, edukácia, celá ošetrovateľská starostlivosť. Tak sa na to pozrime zblízka. Diabetes jedného typu. To je v podstate útok vlastného tela na seba samého. Je to autoimunitné ochorenie. Imunitný systém sa laicky povedané zblázni a začne ničiť bunky v pankrease, ktoré ako jediné v tele vyrábajú inzulín. Výsledok? Fabrika na inzulín je zničená, telo nemá absolútne žiadny vlastný inzulín. Preto títo pacienti, často deti alebo mladí ľudia, potrebujú inzulín od prvého dňa a do konca života. Problém je v tom, že chýba kľúč. No a oproti tomu stojí diabetes druhého typu. To je úplne iný príbeh. Tu pankreas inzulín vyrába, niekedy dokonca viac ako dosť. Problém je inde. Bunky v tele na ten inzulín prestali reagovať, sú voči nemu rezistentné. Ak použijeme našu analógiu, kľúčov máme dosť, ale zámky na dverách buniek sú akoby zhrdzavené. Tento typ je silne spojený so životným štýlom, obezita, málo pohybu a typicky sa objavuje v neskoršom veku, hoci, bohužiaľ, vidíme ho čoraz častejšie aj u mladších. Teóriu teda máme. Tak sa poďme pozrieť, ako to vyzerá v praxi. S čím taký pacient príde do ambulancie? Na čo sa ako sestry musíme zamerať, keď robíme prvé posúdenie? Toto je taká klasická trojica, na ktorú si treba dať pozor. Nadmerné močenie, čiže poliúria, a s tým spojený obrovský neutíchajúci smed, polydipsia. Funguje to jednoducho. Keď je v krvi príliš veľa cukru, obličky ho už nedokážu udržať a začnú ho púšťať do moču. A cukor so sebou strháva vodu. Tomu hovoríme osmotická diuréza. Takže pacient veľa močí, stráca tekutiny a je logicky smedný. K tomu sa pridáva únava a často nevysvetliteľný úbytok na váhe, hlavne pri prvom type. To je ten signál bunkového hladovania. Telo nemá inzulín, nevie použiť cukor ako energiu, tak začne spaľovať samo seba, tuky a svaly.
Dobre, a teraz si zapamätajme prvé dôležité diagnostické číslo. 7,0. Ak má pacient glykémiu nalačno, to znamená, že aspoň 8 hodín nejedol a nameriame mu 7,0 mmol na liter alebo viac, tak to už je vážne podozrenie. A prečo je dôležité to overiť? No lebo diagnóza diabetu je na celý život, to nie je len tak. Preto sa meranie musí zopakovať v iný deň. Ak aj druhýkrát vyjde hodnota 7,0 alebo viac, diagnóza je potvrdená. A máme tu druhé kľúčové číslo, 11,1. Toto číslo platí v dvoch prípadoch. Buď je to náhodná glykémia, teda odmeraná kedykoľvek počas dňa, bez ohľadu na jedlo, alebo, a to je ten presnejší scenár, je to hodnota po tzv. OGTT, orálnom glukózovom tolerančnom teste. To je ten test, kde pacient vypije sladkú vodu. Ak mu po 2 hodinách nameriame glykémiu 11,1 alebo vyššiu, znamená to, že jeho telo si s tou dávkou cukru neporadilo. A to opäť potvrdzuje diagnázu. Samozrejme, diagnostika nie je len o týchto dvoch číslach. Máme aj ďalšie páky. Absolútne kľúčový je dnes tzv. Glikovaný hemoglobín, alebo HbA1c. To je náš špión. Neukáže nám, aký mal pacient cukor dnes ráno, ale povie nám, aký bol jeho priemerný cukor za posledné 2 až 3 mesiace. Je to niečo ako dlhodobé vysvedčenie. No a potom je tu ešte vyšetrenie moču, ktoré nám môže odhaliť prítomnosť cukru, glikozúriu, alebo ešte horšie ketónov, ketonúriu. A to je už varovný signál, že metabolizmus je naozaj v rozvrate, hlavne pri type 1. Takže diagnóza je na svete. A v tej chvíli sa pre pacienta začína úplne nová kapitola života. Je dôležité si uvedomiť, že liečba diabetu nie je o jednej tabletke denne. Je to komplexný celoživotný manažment, ktorý stojí na niekoľkoch naozaj pevných pilieroch. A toto to ukazuje úplne dokonale. Máme tu 4 piliere, ktoré musia fungovať spolu. Ak jeden spadne, celá stavba sa rúca. A všimnite si poradie. Na prvom mieste je diéta a fyzická aktivita. To je základ, bez ktorého sa nepohneme. Až potom, na 3. mieste, prichádza farmakoterapia. Inzulín pri type 1, tabletky a neskôr možno inzulín pri type 2. A nad tým všetkým ako strecha stojí 4. pilier a ja si trúfam povedať, že je najdôležitejší – edukácia. Pacient musí svojej chorobe rozumieť. Musí sa stať expertom na vlastné telo. Bez jeho aktívnej spolupráce sú všetky lieky len slabou náplasťou. Keď hovoríme o prevencii, nemyslíme len to, ako diabetu predísť. Myslíme aj na prevenciu komplikácií u ľudí, ktorí už diagnózu majú. A tu je kľúčom self-monitoring. Pacient sa musí naučiť byť takým malým detektívom. Pravidelne si merať cukor, zapisovať si hodnoty, všímať si, ako na neho vplýva jedlo či pohyb. A teraz niečo, čo budeme pacientom opakovať dookola, až do úmoru, starostlivosť o nohy. Denná kontrola. Každý deň si pozrieť chodidlá aj medzi prstami. Správna obuv, žiadne chodenie na boso. Znie to možno banálne, ale je to absolútne najlepší spôsob, ako zabrániť syndrómu diabetickej nohy, ktorý žiaľ veľmi často končí amputáciou. A možno si kladiete otázku, prečo sa vlastne tak veľmi snažíme ten cukor držať v norme. Odpoveď je jednoduchá. Dlhodobo zvýšená glykémia je ako tichý jed. Neprejaví sa hneď, ale pomaly a systematicky poškodzuje cievy v celom tele. A z toho plynú komplikácie, ktoré delíme na akútne a chronické. A úprimne prevencia týchto komplikácií, to je ten skutočný cieľ celej liečby. Akútne komplikácie to sú tie, ktoré ohrozujú život tu a teraz, v priebehu hodín či dokonca minút. A paradoxne, tá úplne najčastejšia je hypoglykémia, teda príliš nízky cukor v krvi, často ako vedlejší účinok liečby. Treba si uvedomiť, že mozog funguje takmer výlučne na glukóze. Keď mu ju zoberieme, začnú sa diať veci. Potenie, tras, zmetenosť a môže to skončiť až bezvedomím. Každý diabetik a jeho rodina musia vedieť, ako rozpoznať hypo a okamžite podať rýchly cukor. Na druhej strane spektra je diabetická ketoacidóza, typická pre prvý typ. To je stav extrémne vysokého cukru a absolútneho nedostatku inzulínu, kedy sa telo doslova otravuje vlastnými metabolitmi. To je stav, ktorý patrí okamžite na jízku. Oproti tomu sú chronické komplikácie oveľa zákernejšie. Sú ako tichý zlodej, vyvíjajú sa roky, často úplne bez príznakov. Je to priamy dôsledok toho, ako vysoký cukor ničí cievnú stenu. Delíme ich podľa toho, aké veľké cievy postihujú. Makrovaskulárne komplikácie znamenajú poškodenie veľkých ciev, čo vedie k infarktom, mŕtviciam a nedokrveniu končatín.
A potom sú tu mikrovaskulárne poškodenie tých najmenších cievok. A to sa prejavuje ako poškodenie očí, retinopatia, ktorá môže viesť k slepote, poškodenie obličiek, nefropatia, končiaca dialýzou a poškodenie nervov, neuropatia. No a keď si spojíme neuropatiu, kedy pacient necíti bolesť s nedokrvením končatiny, dostaneme tú časovanú bombu, ktorej hovoríme syndrom diabetickej nohy. A všetko, o čom sme doteraz hovorili, nás privádza k tomu najpodstatnejšiemu, k našej práci. Ako toto všetko pretavíme do ošetrovateľskej praxe? Ako vyzerá ošetrovateľský proces u človeka s diabetom v reálnom svete? No takmer vždy, keď sa stretnete s čerstvo diagnostikovaným diabetikom, bude vaša kľúčová ošetrovateľská diagnóza deficit vedomostí. Skúste sa vžiť do jeho kože. Z jedného dňa na druhý sa dozvie, že má chorobu na celý život, musí si píchať injekcie, zmeniť stravovanie, neustále sa sledovať. Je úplne prirodzené, že je zmetený, má strach, cíti obrovskú neistotu. A presne tu vstupujeme do hry my. Našou úlohou je byť pre neho sprievodcom, majákom v tomto novom a neznámom svete. Keď máme stanovenú diagnózu, musíme si určiť cieľ a tým cieľom je, aby sa pacient stal sebestačný v zvládaní svojej choroby. Lenže ako zistíme, že sme ten cieľ dosiahli? No predsa pomocou merateľných výsledných kritérií. Nestačí, aby nám pacient odverklíkoval teóriu. My chceme vidieť, že si vie správne a bezpečne zmerať cukor, že si vie správne pichnúť inzulín, že nám vie povedať, čo presne urobí, keď na neho príde hypoglykémia. Až keď toto všetko dokáže v praxi, až vtedy môžeme povedať, že naša edukácia bola úspešná. Naše ošetrovateľské intervencie sú preto naozaj pestré. Samozrejme patrí sem monitorovanie vitálnych funkcií, sledovanie glykémií, podávanie liekov. Ale to najdôležitejšie je opäť tá edukácia. Sestra sa tu stáva učiteľom, ktorý trpezlivo vysvetľuje. Stáva sa trénerom, ktorý s pacientom nacvičuje praktické zručnosti. A stáva sa aj koordinátorom, ktorý do celého procesu zapája rodinu a prepája pacienta s ďalšími odborníkami, ako je aj lekár či dietológ. Je to naozaj komplexná a nesmierne zodpovedná rola. A týmto sa dostávame k záverečnej myšlienke, ktorá podľa mňa definuje moderné ošetrovateľstvo. Pri chronických chorobách, ako je diabetes, našim cieľom nie je len podávať lieky a merať hodnoty. To je málo. Našou skutočnou misiou je to, čo mu hovoríme empowerment pacienta. Je to proces, ktorým mu dáme do rúk nielen vedomosti, ale aj zručnosti a hlavne sebadôveru, aby sa z pasívneho príjemcu starostlivosti stal aktívny manažer svojho zdravia. A táto premena, tá transformácia z neistného pacienta na kompetentného partnera, to je jeden z najkrajších a najzmysluplnejších momentov našej profesie. Ďakujem za pozornosť.